Čaute, u tohto videa budeme hrať túto mapu Uno. Skúsime sa ešte dostať tohto skin na čistra. Môžeme si zapať teraz jednu hru, skúsime vyhrať s El Primom. Hodím sem už tú kartu a bude gól, alebo ak to môžem nazvať. Skúsim týchto dvoch aspoň zabiť, alebo ak sa mi podaria hlavne. Vyzerá to, že vyhráme. Ešte pár kariet tam treba dať a už sme vyhrali. Tak už sa to trochu obrátilo, hlavne už len neprehrať. A vyhrali sme, ale skoro nám dal aj ten Edgar gól. Dostali sme jeden tento star drop, skúsime, že čo padne. A rareka. Mám tu jedného brawlera, ktorého som dal na rank maximálny. Hneď máme 3 pohárky naviac. Môžeme si ho hneď aj dať. Zahráme si jedno kolo s ním. Vyzerá to teraz, že asi prehráme, ale možno sa nám to ešte podarí. A teraz som dal ďalší gól. Tak možno sa to aj obráti pomaly. Ešte treba tam hodiť tie 3 tieto karty a máme hneď vyhraté zase. A vyzerá, že ďalšia výhra. Sme zase niečo vyhrali, ukáž, asi Stardrop. Tak ikonku sme dostali novú. A hneď aj. Tu je tá ikon. Player. Tohto čistra by som chcel dostať.
A podľa vás, keď nemám ešte Cheestra ako brawlera, tak môžem dostať ten skin, či nie? No super, teraz to vyzerá, že možno prehráme, ale to nebude dobre, keď prehráme. No, vyzerá to, že sme už prehrali, no tak super. Prvá prehra. Už iba jedna karta chýba a už sme aj vyhrali. Môžeme si, keď sme zase vyhrali, vytiahnuť ďalší ten Star Drop. Hádam padne už lepšie než rérka. Tak nič, už som to asi preklikol. Budem chodiť na viacerých brawlerov, nech si vyťahnem tieto z bronzu. Neviem teraz, ako to volá. Tu máme 750 peňazí. Potom tu máme ešte na Fengovi 1000. Potom máme ešte na Krovovi ďalšia 1000. Ešte na Pemke to máme. A 75 týchto kreditov. Tu ďalších 75 na Barlejovi kreditov. Potom máme ešte na B. A ďalších 75 kreditov. Možno si našetrím aj na toho nového brawlera Lumiho. Ďalších 75, tak možno aj dostaneme, ale to až tak neviem.
Tu na mojom obľúbenom Frankovi máme hneď toto, už máme aj Gold, novú player ikonku si môžeme vytiahnuť. To sú už asi všetci brawlery, na ktorých som to mal. Môžeme zase ďalšiu hru si zahrať. No super, teraz vyzerá, že už asi prehráme. Skúsime ešte zastaviť tohto Hanka. Možno nám to aspoň nejak pomohlo. Tak asi nie ani. Ne, tak už sme zase prihrali. Najprv nám to jak išlo a teraz už ani nie. Ak ste to pozerali do konca, tak nezabudnite dať odber, like a čaute.